V dedinke našu pozornosť okamžite upútal veľký chrám, ktorý vyzerá ako katedrála v nejakom veľkom meste. Do Prvej svetovej vojny bola cirkev stará, bola malá, ľudí bolo veľa, no a teper, keď trebalo dašto zrobiť väčšie, no tak sa postavilo, že začali túto cirkev robiť veľkú. No a teper, žaľ Bohu, už aj toto porožne je, bo ľudí málo. Nachádza sa tam krásny starý ikonostas z pôvodného dreveného chrámu. Objavili sme tam aj zaujímavo opracovaný kameň. To je krstiteľnica, viete, ona je vytesaná z kameňa a bola, že vyrobená tu v 16. storočí. Hneď vedľa chrámu je pieskovcový chodník, ktorý vás dovedie k sprievodcovi po cintoríne. Ktorým smerom je umiestnený ktorý hrob významných osobností. My sme našli hrob Adolfa Dobrianského, ktorý bol jedným zo spoluzakladateľov Matice slovenskej. Svojho času pôsobil aj v Rakúsko-Uhorskom sneme a zaslúžil sa za zvýšenie povedomia nielen Rusínov, ale aj Slovákov. V roku 1935 sa v obci udiala čertižniansko-haburská vzbúra. Dedinčania sa vzbúrili proti exekútorom, ktorí im chceli zabrať majetok. Nelюбило се до и екзекутор утік, до Берце заvolal policiu, no už potom boli do tej razy, što bieli chlopy, ženy, bieli. Vzburu pripomína aj žandárska stanica a drevená zvonica, z ktorej žandári paradoxne nikdy nezazvonili, pretože tam nikdy žiadne zvony neboli. Mladí ľudia vzburu poznajú už iba z rozprávania. Dnes však riešia iné problémy, hlavne tie pracovné, pretože v okolí je práce žalostne málo. Čo sa týka práce, je to také ťažšie, treba za prácou väčšinou cestovať, je to tuto málo. Minimálne do Medzilaboriec, keby nejaká väčšia firma, tak určite by tu tí ľudia ostali. Je tu pekne, kľud a čo ja viem, pekná príroda. Pred obcov sa nachádza prírodná rezervácia zvaná Mokré lúky. Vyskytujú sa tu vzácne rastliny. Nájdete tam iskerník veľký či vachtu trojlistú. V horách pramení rieka Laborec. A pre tých, ktorí si s čertmi v dedine nedajú pokoj, majú obyvatelia jediný odkaz. Žiadni čerti našu dedinku nezaložili, ale žijú tu fakt čertovsky dobrí ľudia. Z Čertižného Michal Ilkanin, televízia Joj.